Čaute motorajďaci, vítam vás pri ďalšom dieli našich motorajďackých tipov. Teraz sme mali cez zimu trošku maličký výpadok, ale ideme to hneď napraviť. Cez zimu sme samozrejme robili témy o tom, ako zazimovať, aj o tom, ako v zime jazdiť. Robili sme zimný zraz a ja som jazdil a možno aj preto nebol čas na toto. V dnešnom tipe si ale povieme niečo o tom, ako si vymeniť olej na motorke. Ja tu mám za sebou už pripravenú moju motorku. V tomto dieli vám ukážem to, ako to urobiť, ako si to môžete spraviť sami a je to pomerne jednoduchá činnosť, povedzme, ale zároveň vám poviem aj, aké to má zákutia a prečo je možno lepšie to nechať na autorizovaný servis. Poďme teda na to. Predtým, ako sa pustíme do samotnej práce, vám poviem ešte niečo k tomu, čo to všetko obnáša a prečo je možno lepšie si to robiť, tú výmenu oleja sám, alebo prečo to prenechať servisu. V prvom rade, ak nemáte dobré náradie alebo nemáte aspoň základné dobré zručnosti mechanické, tak sa do toho nepúšťajte. Napriek tomu, že výmena oleja nie je nejaká ťažká činnosť, tak sa jednoducho, je tam stále množstvo šrúb, množstvo vecí, na ktorých sa dá strhnúť závit, ulomiť šrúba, zalomiť plast a podobne. Ak nemáte ten grif a tie skúsenosti, môže sa vám to spätať a zbytočne si narobíte nejakú veľkú škodu. A napríklad strhnúť si šrúbu v olejovej vani, tak to vás môže stať naozaj veľké problémy a aj dosť veľa peňazí. Ďalšia časť, ktorú by som spomenul, je takisto starý použitý olej. Ak si ho vypustíte sami, tak máte problém ho ekologicky zlikvidovať. Kde ho odniesť? Ja napríklad sa viem dohodnúť vždy s nejakým motoservisom a ten olej jednoducho im donesiem a odovzdám im ho a oni ho vlastne zoberú do tej svojej zbernej nádoby. Takže to je druhá dôležitá vec, na ktorú by ste mali pred tou samotnou výmenou oleja myslieť, ako ten olej zlikvidujete. Ak tieto veci teda preskočíte a rozhodnete sa ísť do tej výmeny sami, tak nech sa páči, nie je to nič náročné. Líši sa to od motorky k motorke, tá podstata je stále rovnaká. Častokrát podľa toho, akú máte motorku, aký máte typ, je s tou výmenou oleja spojená aj kopu vedľajšej práce, rozoberanie všelijakých kapotáží, dávanie dole všelijakých krytov a podobne. Tak a môžeme ísť teda konečne na to. Pred výmenou oleja je dobré krátkou jazdou motor trošku zohriať. Je dobré ho zohriať tak, aby ste na ňo vedeli dať ruku, to znamená, aby nebol veľmi horúci, aby bol ten olej premiešaný, aby motorka chvíľku behala, aby to ale zase nebola taká teplota, aby ste nevedeli s motorkou pracovať. Takže postačí krátka jazda alebo krátke zohriatie na neutráli. A potom tu máme samozrejme veci, ktoré potrebujeme. Podľa toho, akú máte motorku, niekedy treba špeciálny kľúč na olejový filter. Toto je v prípade BMW, je filter schovaný vnútri v motore, takže treba na to tento špeciálny kľúč, lebo bez neho sa k filtru neviete dostať. Väčšina, alebo dosť veľa motoriek má filter tak, že trčí vonku z motora, tak sa dá využiť aj nejaký ten univerzálny. Hej, tuto máme olejový filter, samozrejme druhá dôležitá vec. Na niektorých motorkách jednoducho trčí takto niekde z bloku motora, takže viete si pomôcť, keď sa tam dostanete aj tým univerzálnym kľúčom. No, samozrejme potrebujeme nový olej. Ja tu mám na registráciu jednu fľašu. Olej taký, aký predpisuje výrobca. Výrobca vám predpisuje jednu vec, to je viskozita 2250 v mojom prípade a predpisuje vám aj tú normu, ktorá je API, API SG, SH, SJ a podobné písmená, čo je dôležitejšie možno častokrát ako tá viskozita. Samozrejme treba dodržať obidve, alebo japonská norma JASO, JASO MA alebo JASO MA2. Takže tieto veci by ste mali dodržať. Olej si už potom vyberiete, aký chcete. No a nie je zlé mať pár rukavíc a nejaký papier alebo handru na to, aby ste zachytili, aby ste sa nezašpinili. A samozrejme, dobré náradie a dobrú nádobu, ktorá má byť dostatočne veľká na to, aby ste ten olej vypustili. Takže motor máme teplý a ja začnem tým, že demontujem tento spodný plech, aby som sa dostal zo spodu k vypušťacej šrúbe a k olejovému filtru. No a keď máme ten plech demontovaný a máme teda už prístup ku spodku motora, tu zo spodku je vždycky na najnižšom bode vypustný šrúb, a v prípade BMW je tu na zospodu aj olejový filter, takže môžeme pripustiť k samotnému vypusteniu. Tu je dobre mať na ruke tú spomínanú rukavicu, pretože keď budem tú šrubu povoľovať, tak ten olej začne vytekať a môžem sa teda zašpiniť. Takže ideme na to. Možno je to lepšie s týmto, aby mi neušiel. No a
Preto by ten olej nemal byť úplne veľmi horúci, aby vás to jednoducho nepopálilo. Tak. Olej nám teda vyteká. Pokiaľ to budete robiť takto vonku, tak si treba dať pozor na to, aby nefúkal vietor, pretože vie ten olej potom špliechať. Takto teda vyzerá vypúšťaný starý olej. A tu nám máme vypustnú skrutku, na ktorej zvykne byť takýto magnet. Na ňom je možné si všimnúť nejaké prípadné usadeniny alebo piliny z motora. Ja si to teraz položím tuto vedľa. No a olej necháme vytekať. Teraz si už môžete všimnúť, ako ten vietor, hlavne tento tenký pásik oleja, už ním hýbe. Ja mám pripravený kľúč na olejový filter a prejdem z druhej strany, aby som povolil olejový filter. Takže najprv nasadíme kľúč. No a nejakým spôsobom. Samozrejme aj z olejového filtra vyjde olej. No tak olej už máme vypustený a môžeme sa pustiť do spätnej montáže. Vypustnú šrubu som si takto vyčistil, tu vidíte ten magnet. Možno si pamätáte, možno ste zaregistrovali zvuk, že mi niečo vypadlo, keď som šrubu vyberal, to je táto podložka. Pod vypustnou šrubou je vždycky tesniaca podložka, ktorá je, táto je mosadzná alebo je hliníková. Princíp tejto podložky spočíva v tom, že pri každom dotiahnutí sa ona mierne rozpučí a tým spôsobom tesní. Je dobre tieto podložky mať pripravené, náhradné, ja ich mám nakúpených, 5-10, mám to proste vonom v dielni pripravené. Vo všeobecnosti sa odporúča za každým dávať novú. Dá sa tá podložka použiť aj znovu, ale vždy je to s rizikom, že tesniť nebude. Takže ja ju teraz znovu použijem, ale mám pripravenú ďalšiu. Takže šrubu tam stačí vypustnú jednoducho našrubovať. Samozrejme ju potrebujem dotiahnuť. Tu si treba siahnuť do manuálu a pozrieť si presne momenty. Vo všeobecnosti poviem, že netreba to ťahať nejako šialene silno. V žiadnom prípade netreba si zničiť ten závit. Žiadna veľká sila tam nie je potrebná. Je tam potrebná taká sila, aby sa tá podložka spučila, aby sa to proste utesnilo, tak ako som má. Rovnako olejový filter, nový, ten sa rovnako montuje viac menej rukou, potom sa mierne utiahne. Tu na novom filtri je táto gumička. Pri montáži je dobre zobrať nový olej. A namočiť si do neho prst a túto gumičku takto namočiť tým novým olejom. Je to tiež kvôli tomu, aby to začalo lepšie tesniť. Takže toto je tiež taká drobná odporúčaná finta. Iba túto gumičku takto natriem. Pred samotnou montážou olejového filtra nie je na škodu si ešte celý ten priestor okolo filtra poriadne vyčistiť. Samotný olejový filter dotiahneme viac menej rukou a potom utiahneme kľúčom. Pre presný moment si pozri svoj manuál, ale uťahuje sa fakt slabo. Není tam treba veľkú silu, iba na to, aby tá gumička utesnila ten spoj tak, ako sa patrí. No a keď to máme všetko pripravené, môžeme pristúpiť k nalievaniu oleja. Otvorím si ten nalievací otvor. Je dobré mať pri sebe handričku a okolie toho otvoru si dobre poutierať, hlavne tak, aby mi tá špina teda nenapadala dnu do motora. Ak to máte takto dostupné a dobre, tak nepotrebujete ani lievik. Na väčšine motoriek je dobre si dať nejaký lievik. Táto fľaša má veľmi dobre nalievacie hrdlo a ja tu mám dobrý prístup, takže sa toho nebojím a môžem začať s nalievaním. V manuáli si nájdete to presné množstvo oleja, ale samozrejme máte aj kontrolnú risku. Je treba povedať, že keď je nový olejový filter, tak je toho oleja potrebné trochu viac. No keďže mne ide do motora 3,75 litrov oleja, tak som sa s tým veľmi nebabral. Tie prvé 3 litre som tam nalial raz, dva a teraz už dolievam pomaly a kontrolujem si stav oleja. Ak tam nevidíte, je dobre si tam posvietiť. Mojím cieľom je sa dostať do stavu, aby som mal olej aspoň v polovici, potom motorku naštartujem, nechám chvíľku pobehať, ešte ten olejový filter trochu oleja stiahne a tak si nastavím správnu hladinu. Snažím sa, aby som teda množstvo oleja neprehlial. Druhá vec, ktorú budem kontrolovať, je uniky oleja okolo vypustnej šroby alebo olejového filtra.
keďže som si okolo filtra aj okolo vypustnej šruby a samotnú šrubu vyčistil, tak je to pomerne jednoduché. Budem pozerať, či tu jednoducho olej mi netečie. A keď áno, tak treba tú šrubu ešte dotiahnuť. No tak olej mám približne v polovici. Môžem si naštartovať motorku. Ešte si očistím aj tento vypustný, ten nalievací šrub. Je tu taká gumenné tesnenie. Tiež chcem, aby to bolo všetko čisté. Mám trošku slabšiu baterku, takže... Motor stačí nechať chvíľku pobehať, aby sa rozbehol cyklus oleja, aby sa olej nasal všade tam, kam treba. Samozrejme pôjde aj cez olejový filter a ten olejový filter vnútri má tú papierovú vložku, ktorá do seba ešte nasaje tie 2-3 deci oleja a preto tá hladina ešte klesne a potom olej ešte doplním. No, tak motor som nechal chvíľku bežať a v podstate celú prácu máme hotovú. Jediné čo, znovu skontrolujem zo spodu, či nemám nejaký únik oleja okolo filtra a okolo vypustnej šroby. Pozriem si hladinu oleja a ak ešte treba, tak dolejem. No a v podstate môžem ísť jazdiť. Takto ste videli celý tento postup. Samozrejme treba namontovať späť všetky dekle, kryty, kapotáže, ochrany spodku motora a tak ďalej. Takže práca týmto nekončí, ale výmena oleja áno. Sami ste videli, že v podstate na tomto nie je nič extra zložité. Na druhej strane je tu všeličo, čo sa dá pokaziť. Nechám už teda na vás, či si to budete robiť sami. Na druhej strane treba povedať, že výmena oleja v servise nestojí nejako veľa peňazí, navyše je spojená často s iným servisom, takže si myslím, že sa to oplatí. Pokiaľ si kutil a robíš si rád motorku sám, alebo je to niekde na pretekoch a podobne, tak si jednoducho olej vymeň sám. To dôležité, čo potrebuješ, je zabezpečiť, čo so starým olejom a kde ho potom odnesieš. Ak teda takéto kapacity nemáš, tak ti určite odporúčam odniesť motorku do servisu, ktoréhokoľvek, kde sa o ňu dobre postarajú. Toľko odo mňa z tohto dielu motorajďackých tipov. Začína nám nová sezóna, nabehneme znova na náš režim. Pevne dúfam, že každú sobotu sa na nás môžete tešiť na jeden nový tip zo všetkého možného, z jazdenia, zo servisovania motorky a podobne, z obliekania, z prilieb, z čohokoľvek. Ak máte akýkoľvek nápad na to, čomu by sme sa mohli venovať a aký tip priniesť, tak nám to dajte tiež vedieť do komentárov alebo píšte na Motorajd. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.